Ahojte, v dnešnom videu sa chystám spojiť moje dve obľúbené aktivity, a síce turistiku s jazdou na motorke. Práve som dorazil na parkovisko pod Plaveckým hradom. Čaká ma približne 1 km stúpania do kopca, ale to predsa nič nie je, takže už sa na to teším. Som približne v polovičke cesty, je to veľmi jednoduchá túrička, bolo by to úplne bez problémov, keby som nemal na sebe toto motorkárske oblečenie a ešte aj príľbu. Bohužiaľ na motorke nemám bočné kufre zatiaľ, takže si veci nemám kam odložiť, ale verím, že časom si to vyriešim. Prúcenina Plaveckého hradu sa nachádza nad obcov Plavecké Podhradie na kopci Pohánska. Hrad vznikol v polovici 13. storočia v rámci výstavby nových hradov po mongolskom vpáde do Uhorska a mal najmä strážnu funkciu. V rokoch 1579 až 1584 sa tu nachádzala jedna z prvých kníh tlačiarní na Slovensku. V roku 1706 hrad poškodilo cisárske vojsko, ktoré ho dobilo od povstalcov. Odvtedy ho viac neobnovili. Bola to veľmi pekná a jednoduchá túra, krásne výhľady, príjemná prechádzka, môžem odporučiť naozaj každému.